Vitajte na najmladšom sídlisku v Košiciach, ktoré ponúka všetko potrebné pre život. Predstavím vám byt, ktorý prešiel rekonštrukciou a zmenou dispozície. Zbúraním steny vznikla táto priestranná kuchyňa s jedálňou, v budúcnosti využiteľná ako obývačka prepojená s kuchyňou. Okrem toho máme v byte ďalej dve spálne, momentálne rozdelené na spálňu s výstupom na balkón a obývačku, samostatnú kúpeľňu a toaletu. Tento byt v novej časti Ťahanoviec, blízko lesoparku, s vynikajúcou občianskou vybavenosťou, po rekonštrukcii je vynikajúcou voľbou. Neváhajte ma kontaktovať a dohodneme sa na obliadke. Ahojte.